Elektrická polohovacia posteľ s madracom Multibed je vhodná do domácností, nemocníc alebo opatrovateľských centier. Hlavnými výhodami sú zabudovaná toaleta, možnosť polohy do úplného sedu, pacient sedí ako v kresle, umývadlo na vlasy alebo prídavný lôžkový stolík. Polohovanie postele je veľmi jednoduché a intuitívne vďaka ovládaču s 12 polohovacími gombíkmi. Prvá funkcia je polohovanie vľavo alebo otočenie pacienta vľavo. Druhou funkciou je naopak polohovanie vpravo. Tieto funkcie uľahčia polohovanie pacienta ošetrovateľmi. Funkcia vyklápanie alebo sklápanie opierky chrbta až do 80 stupňov zasa uľahčuje pacientovi pobyt v posteli. Všetky funkcie sa aktivujú jedným stlačením tlačidla, vďaka čomu nemusíme tlačidlo držať po celý čas polohovania. Polohovanie nôh do spodnej a hornej polohy zmierni pacientovi pocit ťažkých nôh a zbaví ho bolesti. Polohovaním nôh do spodnej polohy s kombináciou polohy chrbta uvedieme posteľ do pozície kresla. Špeciálna funkcia vysunutia toaletného vedierka priamo pod posteľou je unikátnou v ponuke našich postelí. Matrac je prispôsobený a nepremokavý. Funkcia nastavenia výšky postele je uľahčením hlavne pre ošetrujúci personál alebo rodinu. Tlačidlom Reset vrátime posteľ do pôvodného stavu, a to z akejkoľvek nastavenej polohy. Tlačidlom Stop zastavíme posteľ v polohovaní. Používame pri núdzových stavoch a nepredvídateľných situáciách. Priamo v posteli môžeme pacientovi umyť vlasy vďaka umývadlu s výpustnou hadicou. Umývadlo tiež vieme uzatvoriť priloženou gumenou zátkou. Jednoducho sklopné madlá alebo prídavný lôžkový stolík sú ďalšou skvelou výhodou našej Multibed postele. Posteľ disponuje aj hákom na držanie zberného vrecka, aj úložným miestom na topánky. Prídavný infúzny stojan vieme umiestniť z oboch strán a upevniť skrutkou zo spodnej strany. Viac informácií nájdete na www.unizdrav.sk.